used to before. And I can't see you off. Počkaj, nechod sem. Ne, prosím ťa, nechod sem. Ahoj. Dobre. Vydrž. Čakám. Odlož si veci. Zavri si oči. No zavri si oči, poď. Ale ja som mŕtvý. Neřekaj, ja som mŕtva. Poď. Dobre. No. Tadá! Všetko pre teba, zlato. Domáca sviečková, domáca torta čokoládová, ale že úplne na zbláznenie, podľa mňa je. Že? Hey. Ja som sa v škole tak prejedol. Prepáč. Čo si sa? No, prejedol v školskej jedálni. Mali sme dukatové buchtičky. Boli aj s pudingom? No, s vanilkovým, predstav si. No, tak som neodolal, chápeš to, detstvo. Ja ťa zabijem. Ja sa tu seriem po dňa s jedlom domácim? Aby ty si mal domácu sviečku, aby ty si mal domáce knedle, domácu tortu, domáce gule, domáce one, meso, domácu pani a ty sa natlačíš v školskej jedálni? Tak nevedel som, že sa niečo chystá, tak si mohla povedať. A odkedy ti sa prekvapenia prezrádzajú? Čo, máme nejaké výročie? My nemusíme mať výročie, aby sme si urobili pekný večer s jedlom. Odkedy ty máš rád dukatové buchtičky, toto ma zaujíma. Tak som si dal z nostalgie, no, ale veď neštartuj, nič sa nedeje, tak nedám si to teraz, dám si to neskôr. Mala som ti otvoriť konzervu s hrachom. Alena! Preboha, taká pekná torta, zbláznila si sa? Evidentne na dukatové buchtičky nemá. Fakt ide o dukatové buchtičky, alebo zase o nejaký zástupný problém? Vieš, čo je môj zástupný problém? To, že ty si nevážiš mňa, moju prácu? To, čo pre túto rodinu robím? A už vôbec, ty vôbec neocenuješ to, ako sa urputne snažím urobiť si s tebou pekný večer? Alenka. Čaute, rodičia. No, nazdar. Čo sa deje? Ale máme s mamkou takú malú tortovú vojnu. Pridaš sa? Nie, večer idem von. Ale počkaj, kam ideš? Máš zaracha. Ako zaracha? No? Si mi povedal, že nie? Ja? Nepamätám sa. Ako nepamätáš? V škole si mi slúbil. No počkaj, to som sa ponáhal, bol som v strese. Čo, to myslíš vážne? No áno, smrteľne. Musíš predsa vedieť, že sa tlcť nemáš. Áno, tebe ako vôbec nevadí, že sa bil kvôli tebe? Ty si povedal, aby sa nebil za žiadnych okolností, nie? Daj mi pokoj! Tak ale najprv si povedal, že... Najprv som ti dal zaracha. Jasné? Prvé slovo platí, druhé, veď vieš. Pravidlá musia byť. No, existujú pravidlá, nie? Aj v škole mi hovorí, aby som sa správal podľa pravidel. Tak, nech sa páči. Debilná škola.